Skillabe. Dneska sa naučíš salto vpred z rozbehu. Ak chceš zvládnuť perfektné salto vpred z rozbehu, najprv si pozri náš tutoriál na salto vpred z miesta. Tam ti bolo jasne vysvetlené, akú techniku máš držania tela, ako sa máš rýchlo zabaliť, prečo máš mať široko nohy alebo kolena od seba a ako zhruba dopadať. A teraz si ukážeme, ako zvoliť dobrú techniku na to, aby si zvládol salto z rozbehu. Čo je dôležité, je, že rozdiel medzi salto z miesta, keď stojíš a šviháš, je v tom, že sa rozbiehaš a musíš robiť poskok. A tvoj poskok by nemal byť ani veľmi vysoký, skôr by mal byť viac dlhý, aby si mohol nabrať energiu do bodu odrazu. A teraz čo je dôležité je, takisto ako pri salte z miesta, ani v rozbehu sa nesmieš prehýbať, nemal by si mať pokrčené kolená, mal by si mať čo najviac dopnuté, pretože keď topneš poriadne kolená a špičky, tak to perfektne vystrelí dopredu. Hej? A ukážeme si niekoľko variant, respektíve dve varianty, ako môžeš použiť paže pri salte vpred z rozbehu, kdežto jeden je taký tradičný, kde máš ruky zhora, a druhý je taký, kde si pomáhaš tým, že s rukami vyšvihne hore. A to si ukážeme za chvíľku. Teraz sa dobre pozri na ukážku, ako by si mohol začať so saltom vpred bezpečne. Tak, to je prvá varianta, to znamená rozbeh, tu si začínaš vymeriavať ten poskok, dopad na dve nohy, nie na jednu, dupneš, zabalíš a padáš na zem. Mal by si mať nejakú ždinku, ktorá si zabezpečí lepší pád, a ďalší krok je skúsiť dopadnúť už na zadok tak, aby si dal peč pod sebou, alebo skúsiť dopadnúť proste na nejakú takúto polohu, kde kolena máš široko, aby si sa neudrel do brady. A teraz úloha paži, pozeraj sa. Prvý variant je dopadnú tu. Dopadáš. A druhý variant je trošku náročnejší, pretože tam ideš rukami najprv zo spodu, kde si pridávaš trošku energie navyše a potom rýchlo ťaháš. Pozri sa. Ak už budeš cítiť, že dopadáš na takmer vystreté nohy alebo na úplne vystreté nohy, môžeš urobiť ďalší krok, a to taký, že po dopade do salta z rozbehu dopadneš na jednu nohu a budeš pokračovať ďalej, napríklad do rondatu a salta, ako takto. Vítaj v Skillabe, dneska ťa naučíme salto vpred z miesta. Vítaj v Skillabe, dneska sa naučíš araba.